S blížiacim sa letom sa aj rekreačné služby mesta Senica už pripravujú na tohtoročnú letnú sezónu. Tá síce bude opäť ovplyvnená pandémiou, ale doterajšie postupné uvoľňovanie opatrení snáď bude pokračovať aj v nasledujúcich týždňoch. Vzhľadom tomu, že teda na tie protipandemické opatrenia boli všetky tieto naše prevádzky dlhodobo zatvorené, sme sa rozhodli teda v tomto roku o skoršie spustenie letného kúpaliska, kde vlastne už teraz aj vidíme, že práce finišujú, prebieha už aj napúšťanie veľkého bazéna a po laboratórnom rozbori vody a kladnom stanovisku regionálneho úradu verejného zdravotníctva už nechýba nič k tomu, aby sme letné kúpalisko spustili. A toto spustenie plánujeme už podľa závislosti aj počasia a teda v prípade aj nezhoršujúcich sa pandemických opatrení v priebehu mesiaca jún. Revitalizačné práce pokračujú aj na Kunovskej priehrade. Tie začali s pekným počasím už v apríli, kedy bola upravená časť okolo pieskovej pláže, ležadlá, lavičky a spustené bolo aj verejné WC. Veľkú časť prác rekreačné služby smerovali hlavne do kompletnej rekonštrukcie a revitalizácie požičovne vodných plavidiel. Tu už práce takisto finišujú a všetko robíme preto, aby k letným prázdninám už táto požičovňa aj športový areál bol v prevádzke. Stačí už len stanovisko dopravného úradu divízie vnútrozemnej plavby o kladné stanovisko spustenie tejto požičovne. Čo sa týka vyťaženosti ubytovacích zariadení, v súčasnosti sme v objednávkových kapacitách tak ako po minulé roky. Tak ako my aj organizátori týchto letných táborov čakáme ešte na podmienky a opatrenia, ktoré bude treba spĺňať pri týchto letných táboroch. V rekreačnej oblasti Kunovská priehrada pribudne tiež nová športovo-zábavná atrakcia pre deti, nízke lanové centrum s obrovským raveniskom. Nachádzať sa bude na začiatku rekreačnej zóny za parkoviskom v trávnatej ploche medzi vodnou hladinou a cestou. Mestská plaváreň bola na základe uvoľňovania protipandemických opatrení spustená už od 8. mája. Do 17. mája bol maximálny počet návštevníkov 6 na bazén, od 17. mája už to bolo 10 návštevníkov. Vzhľadom na tieto opatrenia sme museli i nastaviť nový režim vstupov na túto mestskú plaváreň a objednávkový systém, ktorý fungoval telefonicky na recepciu bazénu. Za 16 kalendárnych dní od 8. do 23. mája ju napriek obmedzeniam navštívilo 991 návštevníkov z možných 1068. Priemerná obsadenosť zo strany verejnosti bola 9 návštevníkov z 10 možných v týždni od 17. do 23. mája. Po finančnej stránke prevádzka takto obmedzenej plavárne nemá až taký zmysel. Skôr sme tu pozerali na umožnenie teda návštevníkom a občanom vrátiť sa športovým aktivitám a sociálnym kontaktom. Na základe COVID-automatu od 31. mája sa kapacita návštevnosti bazénu zmenila na 30% návštevníkov, čo teda znamená, že od tohoto týždňa už nastupujeme podľa starého režimu, podľa starého harmonogramu, kde už je možný hodinový, dvojhodinový výstup a takisto sa môžu už využívať všetky atrakcie ako tobogány, detský bazén. Okrem prípravy týchto prevádzok na letnú sezónu prebieha tiež rekonštrukcia strechy zimného štadióna. Tej sa budeme venovať v samostatnej reportáži v niektorom z nasledujúcich magazínov.